Dobre, takže vidíme lacerovanú slezinu, väčšie množstvo koagúl v lienálnej flexúre. Musíme sa dostať do retroperitonea a zrevidovať postihnutú obličku. Takže ja navrhujem... Prepáčte, kolega, ale keď chcem byť dobrý učiteľ, musím svojho žiaka sem tam aj vyskúšať. Doktor Breza, predstavte si, že operáciu vedete vy. Aký postup by ste zvolili? Navrhujem zrevidovať dutinu brušnú. Vzhľadom na poškodenú slezinu by som navrhoval splenektómiu. Ale mali by sme sa pozrieť aj do retroperitona, aby sme zistili, v akom stave oblička, či ešte môžeme zachrániť. Takže myslím si, že najprv by sme mali spraviť revíziu retroperitona a až potom revíziu dutiny brušnej. Výborne, doktor Breza. Práve ste zabili svojho prvého pacienta. Pokiaľ sa budete hrabať v retroperitoneu, pacientka nám vykrváca z natrhnutej sleziny. Alebo počkať. Nie je to prvý pacient, ktorého ste svojou nedbanlivosťou pripravili o život? A vy preto, že vás opustila frajerka, musíte teraz zabrdať do mňa, hej? Doktor Breza, takéto reči na slovo nepatria. Ale a ponižovanie kolegov to áno. Ponižujete sa sám, keď nám predvádzate vaše pofiderné znalosti. Mimochodom, súhlasím s doktorom Vrabcom. Pozerajte sa a učte sa. Dobre, dobre. Pardon. Nie všetci sú ako chodiaca encyklopédia, presne ako vy dvaja. Niekto proste musí byť aj... Chodiaci chlap? Mňa náhodou teší, že existujú ešte aj takí. Táňa! Áno, to ma veľmi teší. Dobre pre teba. Aký má pacientka tlak? Pacientka je v hlbokej anestéze. Skalpel. Je vitálne stabilizovaná.